príbeh sa neskončil. Ona sa vrátila. Bola v bare a zaspila, ešte viac bláznivá. A som ju začal podozrievať, že to ona píše, Maxima je matkina. Už nebola blondská, zmenila účes a farbu a dúfal som, že stále mám u nej úspech a šancu. Dievča, za sebou 100 rokov samoty, tie dni boleli. Som na teba čakal jak Florentino v láske v čase cholery. Usmiala sa jak Fermína, je jemný hlások. Zacitoval niečo o vôni horkých mandlí, čo pripomínajú osud nešťastných hlások. A som pochopil, prečo som sa s ňou vždy bavil. Opýtal sa, že čo vravíš na Twin Peaks, baby? Ja som jej riekol, že som ho nevidel nikdy celý. Bola zdesená, som čakal, že si odsadne, šplechne tokaj do tváre. Zachránilo ma to, že sa poznáme. Mala neskutočnú potrebu vysvetliť mi linčové symboly, kým nebehali po hlave blbej sitcomy. Mala chuť tancovať, lebo vraj tanec je zápas s anielom, riekol Exupéry. Tak som si dal zápas s anielom. Bola snová, jak Šniclerová novela. A som postupne prichádzal na to, že som prichádzal oveľa. Vraj došla na to, že všetci chlapi sú lúzeri. Všetci len riešia svoje prúsery u ženy. V pozadí hrala hudba, čo zložili smutní bluesmeni. Bol to večer stvorený, aby človek mohol ideály uzemniť. Tak dajme ďalší drink a uvidíme, či spasí svet. Alebo aspoň nás, alebo len zahasí smet. A tak sme pili, jak pijú dvaja, čo sa nevideli dlhú chvíľu. V pozadí čúbok s hudbou a kúdol dymu tiež nenávidela popolníky, lebo nám vyhadzovali na oči, že fajčíme jednu od druhej. Bolo chvíľu po druhej, som jej splietal niečo o osude a končilo to vetou poď ku mne. Bol to zvláštny večer, občas je mi až ľúto, že je za nami. Ten večer padali hviezdy, fľaše a naše zábrany. Ona bola tak sexsakramensky sama a ja tak kurevsky sám. Spojil nás bar s cieľom opíjať sa. Spojil nás chlas s cieľom dotýkať sa. Spojil nás dialóg so začiatkom. Rád ťa vidím, pozývam ťa.